Rilevante. Rilevante. Nevidím ťa, jak to? A hudba, čo sa hraje, tak na hlas. Prosím? Dobre. Ja aj Wiggly hraje, aha, tak. Teraz otestujeme. Čo? Party funkcia je dobre. Nič. To je pre toho polovera Vicky, ale dúfam, že to bude fungovať takto, jak má. Upravíme ešte scénu. Ty si taký dobrý, že to vieš spraviť. No ale nešlo to, ne? Takže dúfam, že teraz keď niekto dá polo, tak to pôjde. Taký úžasný, tatínko. No ja som veľce úžasný. Mm-hmm. Ty si choď pripraviť veci, ja ty úžasný. Ja, dá zajtra do školy? Nečíš, hej, potrebuješ ospravedlnenku. Žiacku mi doniesť, potrebujem napísať ospravedlnenku. Aj na ono, na... Aj na telesnú, ne? Ve štvrtok máte telesnú? Nikolás. Štvrtok máte telesnú? Neviem, asi. Ale keby niečo, tak poviem trénerovi. Dobre, však ho spravím, keď pero mi donesne. Ešte toto musíš podpísať. Nejde sa k tebe pripojiť. Jako? Že sa nejde ku tebe pripojiť. Jak to? Však ja ťa tu vidím, že Wiglip hraje. Fuck. Tak je, a ono, join party player, že si na mojej party pozvaný. Ty si teraz normálne vnútri, ono? Ja som v lobby, hej. Normálne, aký. To jak je možné toto? Party, Wiggly joined that party, že som ťa pozval na party. Dostal si pozvánku? Ne, ale mne to napíše error. Invite party. A už si tu, ne? Nie som. The player are trying to join, že si sa odhlásil. Hej, som sa odhlásil, lebo mi to spadlo, ale mi to nespadlo a neviem, vyskúšam vypnúť zapnúť. Vypni a zapni. A že Aďo nepríde, že až zajtra. Ako? Že Aďo už nepríde, že až zajtra. No to je teda. To je čo, zajtra, teda. Zajtra nová sezóna začína, nie to? Čo? Však šestka. Jaká šestka, nechápam. Season, Battle Pass. Už ide, nový Battle Pass. Nový Battle Pass bude. Uh-huh. Jako Battle Pass, ako nakúpenie? Hej. Uh-huh. A zase mesiac bude trvať. No
kážeš, Maja. A po viacek mesiac, bo stále, oni to stále predĺžujú, ja neviem prečo. Nechápem ani ja. Čaute ľudia, moje meno je Nikolas a práve ideme hrať Fortnite. No ale som rozmyslel, že zmením to ne, že dám tam, že Nikolas a syn, teda Kali a syn. Čaute ľudia, moje meno je Kali a dneska ideme streamovať. 69%, prečo? Vstupná písomná práca, 70%, čo to je? Tak máš 80%, 82% tam máš mať. Minimálne. Čo je? Aj, čo to bola práca? Matiky. Asi z matiky. A ty nevieš matematiku, alebo čo? No, neviem. No však vidím, jak vieš, keď si dostal 69,5, 70% si dostal. Čo to je? Nie, tam za tých. Nejde. Musíš sa ty pripojiť ku mne, skúšať. Ja ku tebe? Mám vypnúť? Nie, iba slash do tých panačíkov. No? A tam na moje meno a daj join party. No? A nevyskočíš mi tu. Že nejsi tu, ten player or drink, to join už skôr. Že sa odpojil proste, onej, nejsi. Skús ty vypnúť a zapnúť hru, bo ja fakt neviem. Však ale už som mal vypnúť to. Skús ešte raz. Počkaj, dám decline, takto. Jak ťa môžem onerať? Daj, a one. Tu je, aha, už tu mám join. Ale nejde. Nie, ty daj to tie čiarky, hore vpravo normálne. Invite. Máš? A join, nejde. To je party service nejaký, niečo technická pona. Nie, daj to tie šipky čiarky hore, čo sú vpravo. No. A tam daj select game mode. A zase odznova ako. Select game mode. No. Predposledné. No dal som, a čo? To neviem, čo sa stalo, počkaj. A nič? Ne, tu je, to ne je nič, stále svieti. No, to ty máš pokazané, lebo mne normálne select game mode. Takže ty to musíš vypnúť a zapnúť zas. Lebo keď dáš celé game mode, to normálne naspäť ťa má hodin na menu, akéby. A tebe tu nejde. Dobre, hneď to pôjde. Prečo si oné vypol môj stream? Kto? Ty. Čo ja furt som tu. Tak jak aj náš stream je oné tak zapnúť. Ty si tu není, teba tu neukazuje. Ale fúl som tu. Čo myslíš? Jaj. Macha Player pozdravuje Nikolasa. Kto to je? Neviem, čo, čítaj chat. Na ono myslíš, na Discorde? Nie, na Twitchi. Ja nič nevidím tu. Macha Player 2000, zdar Nikolasi. Ja som to musel reštartovať aj oný, Twitch. Ako to mám zadať? Ešte raz mi zadať. Čo? Toto, čo som dala. Dobrý večer. Tým stránku. Dobrý večer ti odkazuje tu. Tu. Dobrý večer. Dobre navaril. Výborne navaril. No, šikovný. Šikovný, dobre, že navaril sme, nemuseli my. Také to nie je. Obu, cece. Sa oplatí mať takého syna, ne? No, som toto prvé. Len menej na internete, keby sedel, ne? Á, tak, ale internet je zdrojom proste múdrosti. No. A zase si tam, je party, inter 7 vypísal. Tam mi zadaj stránku. Friendly. Počka, už mám invite, nejde. Dobre, už mám. Nejde? Dobre. Nie, že neexistuje, mi napísalo. Čo sú blbí? Aha, vykli, že si online, tak ťa pozveme. A už ťa môžem pozvať. Invite alebo join?
To je jedno, daj čo chceš. Mala by ti dojsť pozvánka. Kokos, jaký sme dobrí. Na čas si vyšiel. Počkaj, jedno si zahrám, potom to napíšem. Ešte musím napísať spravedlníku. Povedal si Nikolasovi, že ho pozdravuje mucha, macha. Nejaká macha, mucha ťa pozdravuje, či čo? Áno, to je nejaký tvoj oný, čo, čela viek. Macha, mucha, potom to bolo. Tak sa šlo. Neviem, kto to je vôbec, ale to napísala 7.14. Trošku mi skoro som to prečítal. Potreboval by som niekoho nového, aby mi hondil follow. Aby čo? Follow proste, aby mi dal, že či pôjdu tie one, tie znielky. Mhm. Dúfam, že to pôjde všetko v poriadku. Ja som furt zvyknutý, že rýchlo zóna a furt stlačím plomo. No označ čo si. Ježišmaria, zase vyvedem nejakú konieru. Ale víš čo, nech je sranda. Dobre. Ale tam nič nie je, nevieš o tom. Ale je, neboj sa. Nechcem, ja chcem nehať mapu. Kde som to zdal? Aha. Tam je domček. Dole. No a hore nič není, jak som povedal. A není fakt hore nič. No však není, však ja ti hovorím, že tam nič není. Náboje sú mi načo, keď nemám pištol. Šmejt. Nevadí, ale možno, že vieš, ale kvôli tomuto, že do dobrého kruhu sme skočili. Počkaj, ja sa pozriem, kde je kruh, ja ešte není tu. Idem hencu. Dobre, ideme. Tam idem, kde som označil. Aj. Našiel som typka bez bráne, ale no. Ušiel mi, tak som sa na neho vykašľal. No, tuto sme mali šťastie ináč na tomto. No. Naposledy, keď sme hrali spolu, tak dúfam, že nás neopustilo. No, aha. Som si hej. Ty koko, oni počkej, sú tam bude. Za nami sú. Aha, no to poď. To je dobré, že sú za nami. Ideme sem hore? Nie, do stredu. Tu až. Poďte skákať aj vy, hajzlíci. Kde sú, nevieš? Neviem, pozerám, hľadám. Dostal som tu na strede. Nie sú. Mizli tak ide. Toto je ten cucak? Alebo bomby? Nepovedz. Dobre, tak idem za tebou. Nemusíš. Keď mi nikoho nevidíš, také extra to je. Pohoda. Vážne?
Tak to tu ide. Ja? A však to si ty. Aaaa, som chcel ešte pre truhličku. Zlatá zbraň. Ja je zlatá zbraň, kde je? Ja by si zobral. Už to je, to vidíš to? Co tam hraj s takýmto človekom? Všetko zežere. Čo si povedal, že chceš na, ale to je pištoľ, ja neviem, čo s tým budeš robiť. Tam som ti vyhodil. Mne mi netreba. Tu tomu pištoľ. Ja to má iba 7, no tak nič. Tak teda. No? Už nechceš? Nie, zelenú mám. Jako keby som nemal, tak chcem ako. Auto? Mhm. Počuješ aj ty, ne? Víš čo, počujem, ja som hluchý a ten. To stal? Prečo? To si ty. No ale čo, že... Zóna. Zóna. Dobre, počul som ťa. No, prečo to tu vieš? To zase naspäť musíme ísť, ježišmarja. Mhm. To tam sú tí degeši. Ja viem. Už streľa po mne. A však sme v zóne, nejsme? Ne. Ja som v zóne, nejsem? Sme v zóne. Nemám odstreľovačku, kurni, keby som mal odstreľovačku. Nemám samopal, ja som vyhodil samopal. Kurník. Čo som spravil, bože? Musím ísť takto. Nice, mám kill. Máš kill? Hej. Ale idú tam typci zase. Do prdele, nestihol som to. Poď ku ním, ale zaraz. Idem, ale si myslím, že prídu aj oni. Jeden je tam, dvaja sú tam. Kudu máš? Aj, kudu. To je jedno, kde by si dostal. Kudu máš, dobre. Ale to je jedno. Ale o druhý ťa dal. Jedno si dal, ne? Nie. Nedal si ho dole? Nedal som ani jedného. Jednému som nechal 81 HP a druhému 94. Mhm. Ale mám aspoň kill. Chcem ti hovoriť, že máš kill. No to mám, ale to som zabil inde pipka úplne. Ja predtým? Hej. Momenty všetky, ne? Ale sami nabíjaš, môžem tu tam napojiť. Tam chod napojiť. Ide, ja chcem zapáliť, ne? No. Dobre, chod si zapáliť. Kokos, dobrá je tá žena. Ďakujem.
Napustil si Twitch? Áno. Dobre. Kikiriki. Nazdar. Dal som už vy, áno, syn dal, vyhrali. Ja som najlepší. Kde to mám? Na... Ja... Dobre. Dobre sa máme. Máme máš troch. Eklám. On. Ja to je také pero, nevieš mi dojsť pero, kurva. Koľka to je dneska? Dneska je 26. 25. si chýbal. 25. a 26. dneska. Včera je dneska. Áno. 26. 18. 26. Jaký je mesiac? 9. 0, 9, 18. Niečo tam napísal Agamil. Nerobí nič od nervov. Nemáš nič od nervov. Ne, nerobí ani nič od nervov. Podlo si, teda ne, toto si to ešte pripraví. Potrebujem follow. Niekoho mi zložem kikiriky a nech mi dá follow, aby som vyskúšal, či mi ide ten oný. Ten, čo som nastavoval včera, tie veci. Lebo dneska mi dali oné polova, nespustilo sa to. Som to zdal odznova, dal link. Niekoho mi zložen, nech mi dá iba oné polov. Ten Patrik Andrčky povedal, že mi chce dať odber. Dobre. Že nám chcel dať odber. Na Twitchi. Chcel nám dať odber. Odber na Twitchi nevieš dať odber, follow je odber. Dobre, no to chce. Ešte. Jaký Patrik nevedel, však keď stlačí oné na to srdiečko. Tam má červené srdiečko a zelené, a keď je stlačí, tak zostane zelené a to je follow. Že sledovať. Že koľko ich tam je sledovateľov. Ale sledovateľov, followerov koľko máme. 108. No 108 a ja to nevidím, ty koko. On to vidí, ja to nevidím. To ja streamom zapnú si to, stream pozrieť, nie? No však na streame to nevidím, o to ide. Mhm. Kde to je, ty koko? Aha, túto sledovateľia 106 mi je ukazuje. Sledované 49. 108. Kam voláme? Sledovateľia 108, tam máš nie 106. Len tu. Kde mám zóne 108? A 108. Ježiš. Dobre, a tu to je schované. Tu máš 5. Čau, pasa. Tak ti vyskakuješ. Áno, idem. Tak daj, tam ti dal. No, ideme tam, dobre.
dali na streame. Poprosím o follow, keď môžete dať niekto. Potrebujem to vedieť, že či to vyskočí. Kvôrnik, ty kade, ty tebe pováhajú tie krídla. Ja tam ani nedoletím, ty kokos. Tak si otvor padak skôr. Presne one, prosím. Když si otvor padak skôr. A tam je aj tak jeden dom, poďte dole. Nevadí, ja chcem byť uvigliel, ja mám rád. Ja som teplý brat. Poď rýchlo, nešiel do domu. Poďte to aj tam teplý. Ty si tu pri mne? Áno, to sa bojíš. Umre. Jasne, že sa bojím. Neboj sa, krátka je voda neutopí. Čo som našiel? Že si našiel zbraň, zlatú zbraň. Nie, to je kráčok, to ja nechcem. Nikolás, jak môže mať dvoch, keď jeho mám zaprutého a ale... Telefón musí byť on potom. Oni tam streľajú, ty vole. Ďaleko. Teraz sa idem vytrčať ja. Haló, haló! Oni tak tam ďaleko streľajú. Ja už som dole, hej. Možno to vidím. Zbraň, vidíš, tam je to zlatá zbraň. To je kriačok. Ja, to je zlaté. To je zlatý krik. To je glupota jak oči. Pozri sa na to zúra. On deši je zase. A kde mi to padlo? Máš to u seba. Ja potom sa schovám za to akože? Ano. Ne, to akože ty budeš ten kriačok. No však áno. No to je hlupost podľa mňa. Lebo to... Prečo? Veľmi široký a jak sa hýbeš, to je veľmi krivný. Tam máme one, na 40-ke máme supera. Na 40-ke, idem pozrieť. Keby len na 40-ke. Týpka, nie supera. Prostá mucha. Čo tu streľaš? Jambi sa. Kde si? Ježiš, hovorím, počkaj na mňa trošku, ty kokosom, púr uteká pred, potom jak ti mám zachrániť riť? No sa poď mi pomôcť, tam sú. Nie v zóne. Ale. Wow! Na! Naspäť som vrátil. Tak pre tebou. Ale ja nemám na boje, vole. On mi to zbúral? Ty hajzlík. Ja tu one. Pozri sa. Však ale nech si myslí, že som tam. Kde si vykli? Tu, vedľa teba. Dobre. Ja ho nevidím. Tam, tam, kde. Ale nie sú v zóne, takže pohoda. Musia prísť. Není tam. A potom daj kde zmizli. Aha, tam sú. Trošku vedľa. Tam utekajú. Tam videl si ho? Áno. Tam
Čo chalani? Sú vo stodole. A to Vigli už vyčistil, prosím ťa, že ten chodí ako raketa. Či čo som vyčistil? Ty? Stodol. Oni a nie. Nie, oni sú tu. Ale myslím, oné ako odvečný. Nie, ja som nelutoval som nič. Dobre, tak ideme sa oné, zohnem sa. Aha, tam tu, to oni tam boli vo tej veľkej. No, to myslím. Tu sú v lese, hej? Bo v tom tu. Tam behajú. Budú musieť ísť do zóny sem, ne? Však aj my musíme ísť do zóny. Vedľa. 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 Ja slepý, oni slepí, to paráda. Kukos, tuto idem si pre one a pozri sa. Dva je voj. Vy, hňupy! Zdravím na streame. Niekoho follow. A dal noisebro a nezahralo to. Pozri sa. A sedem one na to, to musím tať one. Musím to dať na tento. Jednoducho, cez tento oni mi to išlo pekne a... Netrápil som nikoho, nezabil som nikoho. 24 a druhý 75 a... Chcem Firefox, ale chcem urobiť, pridať asi vás. Mucha. Ale prečo to nejde, ty kokos? To je... Alertbox. Ale vlastne chcem veci ja tam. No, dobre, nie jedno. Neviem, či to pôjde aj to aspoň cesto. Fuj! Čo je? Tie muchy zasrané. Na. Žeru nervy. Takže teraz to pôjde. Ty špinavý komar jeden malý. To je ona. Tak tu je, tu lepal, aha tu je. To už není. Dostal tých jemkov a leta, dúfam, že umrel. To čo tu za smelika? To nejde ten oný, ten... tak to na sere. Jaký tu plač si smelý je? To čo tam je za oné? Page not phone. Ale funguje to. To čo tam je ten oný? Ne, to som ja teraz tlačil, ale toto čo tam je? No však smiley. The page not found. Ale ja som nedal takého smileyka, čo im drbe. Choď preč odtiaľ, teraz tam koľko bude? To je pas. Čo ti šibe? Nauro bodu kikiriki, kikikiriki, kikiriki, blabla, mám. Kokos, takého smajlika, či...
Kašlom na to teraz, sorry, musím to urobiť, chalani. Ženi tam smajlík. Ja to nechápem, že toto takto nejde, nespraví. Kopírovať. No dobre, pôjde Kiko. Dám ešte raz. PPP. OK. Hneď to bude. Dúfam, že už to pôjde, lebo ja už neviem, čo spravím, ale však na one ja som nedával tý kokos na smajlíka, one, čo im šíbe. Tak kde to videli? Tam mám mačku a one. Počkaj, donate, ne follow. Keď dáme test. A ne smajlik. A ten smajlik tam je stále, ty kokos. Není. Teraz je už zase. Už vidíš. Zase je. Čo ti šíbe? Dobre. Ja nemôžem bez toho zapnúť, aby one. Počkaj, ty delete. Najviac kilov, neviem. Ale dneska som mal najviac 4. Donate, rate, follow. A čo chceme tam? Screen region. Čo je, ne? A teraz... Zase je to, ja som tam nedal žiadneho smajlíka, mám drbe. Dobre. Teraz robím testy, kokos, pozri sa. A nedá mi to tam. Dobre, ja si to potom urobím zvlášť. Keby bolo tak napísané, že koľko mám dohraný často, ale hrám to asi od 4. sezóny, alebo od 4. alebo 3. neviem teraz. No, máme oné 5 hodín, pred chvíľou som pozeral 5 hodín, čo streamujem. 5 hodín. A už ide zase zubata. Ešte. A toto mám rád takýchto pozeračov. Dojdu ty kokos a odídu. Jakých? No že chvíľku nehrajem, niečo robím, tak idú preč. Ale už sú náspäť, 5. Dobre, sorry chalani, sorry, ospravedlňujem sa. Zle mi to ukazovalo. Áno, ešte idem ja. A čo? Ty už si chod vyčistiť zuby a spať. Double pump, a však to mne sa vôbec nepačilo, double pump. Ale nemysleli, že to tu upilovanú, ale že sa dalo... Počkaj. Čo? Nie ty. Nepíjaš. Myslíš, že sa dalo prepínať, alebo to tu upilovanú? Teraz hovoríš so mnou? Nie, so s chatom. Jaj. Double pumpu? Aha. A čo je čo? No hej, tá už tam dali delay, to mne sa vôbec nepačilo, že sa dali tak prepínať pumpy. No viem. Vidíš, Nikolás, keď si bol rýchlejší, tak toto sa nestane. Či vyjebanej, už začína mať nervy. A čo si zase porobil? Padol mi mikrofón a on, lebo tu chcem zabiť muchu a on sa pozerá, on má muchu a sa pozerá sa inde. Paso. Idem sem do baráku, za tebou. Niečo mi nehaj, nejakú zbraň. A musel by si to aj prísť. Však už som tu. A
môžeš po mne strieľať. Oblíž mi gule, ty. Poď si po mňa, poď. Dostal dve hity asi. A druhý... Netuším vôbec, kde je. Ide ku tebe, hej, typek. No a ty si tu. On išiel hore na schody, ale druhý neviem, kde je. Kde je, kde je? Vo vnútri, pod tebou hneď. Ja tam hodím granát. Nie ten, čo strieľa po tebe. Nikto po mne nestrieľa, to ja po všetkých, ale ide ti asi na strechu. Múrnik, skáčem dole. Nestihol som. Ty smrát! Pýta sa ťa, či máš oné z kanál, kde streamuješ. Mám, ale zvyšajne na YouTube už, ale nehrajem oné. Nestreamuje. Nemám Fortnite. Na YouTube žiadne video z Fortniteu. Ale streamoval si niekedy? Tam ide, pred tebou je teraz rovno pred barakom. Ešte jeden je pred barakom. Oho! To bol jaký headshot. Far Cry som streamoval. Dobrý. Zlatý škár si mal. No. Dal som si jeden kill s ním. Far Cry 5? Čo? Far Cry 5? Hej, je. Ale to... Nie je dlho. Pomaly. Ale teraz... Je. Teraz bude... Crash. Far Cry. No. Metro. Exodus bude. No, to je super. Uvidím podľa počtu lajkov, jak to pôjde. Koľko máš sledovateľov? Myslíš o subscriberov, ne? No, nie subscriberov. Followerov, ako follow, lajkov. Lajkov, kde? No keď streamuješ na YouTube, máš lajky. Ale však podľa toho, aký video, ne? No. Však podľa... Ale dokopy, koľko ich máš. A to tak, kde píše? Áno, veď to tam máš to svojom onom, v svojej, tej svojej kartíne. Kde ty vole, to tu píše? No, teraz kto vyberá, ty? Ne, ja vyberám teraz. Ty. Kam pôjdeme, ty kokos? Analyticsu daje, kde by? Vybral si čosi? Ešte, áno, ne? Áno, vyberám ešte. Hľadnúť od dobré tela, bla bla bla. Tu máš. Dobre. Nie, neviem. Mňač aj tie domy vedľa nejsú zlé. Dole? No vedľa toho, vedľa tej veľné, toho vrcholu. Aha, za ním myslíš? Zase idete sem. Vedľa, aj za ním, ale to je jedno. Keď teraz nevidím chat, lebo si ma nahúckal, že mám spôsobne komentáre a vôbec neviem, či kde. Akorát komentáre tu sú, čo môžem schvaľovať alebo neschvaľovať. Uh-huh. Potom videa a hlavný panel. Je to, tam bolo, je. Tam bolo. Áno, tam. A to bolo. Však to je chce metky, čo? Nikdy neviem, metky je potrebné, si zapamätaj. Zase brokovnice. Hej, tie brokovnice sú na niečo dobré, to musí pomaly to páliť, kurde. Keď si nabrysku, tak to neviem vôbec, kde mám nájsť lajky celkovo. Ty kokos, to není pravda. To čo je tá gula? Jaká gula? A jak to mám teraz zrušiť? Nehač to. Jak to zruším, keď už to mám zmačknuté? Zmač slovo, k tomu
Super. Myslíš to, tu guľu, to stačilo obrátiť s kolečkom do nejakej inej polohy? Že by sa ti vrepla zbraň. Díky za pomoc, teda za radu, fajk oplatila sa, bola super. To ja som si myslel, že Rift myslíš. Ne. Si povieš guľu a tu je veľa, vieš. A ja som riadna guľa. Keď ma nebajú Fortnite, bracho, tá asi nemám túto postavu a kúpené asi 3 battle passy. No, dole som. Baví o Fortnite. Idem do tých domov, čo si... A nejdem. Zóna. Ďaleko je. Ideme do zóny. Ideme do zóny, nejdeme teda? Nie, zóna, ukážem. Ne, daj, po ceste si dačo nájdeme. Máme času inač. No však po ceste, tu a hneď do misu. Tu? Aj, poď ma zobrať! Ja som skočil moc dole! Ty kokos! Ešte, že mám obvez, oný medipak. Ne, dám si obvezy a medipak si nechám na potom, lebo určite ich zase skočím. Už neskáš, lebo kým dojdem, nebude čas, ale... Zabíjač much, zabíjak much, Kali, áno, preč si to kde sme ja, skočil, a dole, tu som dole, poď rýchlo. A počúvaj ma, ale na Xboxe, na vanku, tam som si kúpil ten oný oblek. Ten ťa tiež chráni, ne, lebo má byť lepší armor. Ne, to je všetko, to iba oblek, je, čo to je. To armor, že ťa chráni. Počkaj. Nie, všetko čo tu je, iba je jak na štýl. Keby sa ti páčil, jak viac štýl. Musím si oné obviazať končatiny. OK. Potom môžeme ísť na... Zabíjak múka. Aj! Vidíš? Teraz by sa mi vyšla tá ona. Určite som neumrel. Teraz jak mám skočiť? Kde si skočil, ty kokos? Pomaličky, keď nevieš skákať, tak si pod seba stále stále schody. Ja keď z veľkej výčky, že si si nikdy nevidel, vidím. Že ja stále schody, keď veľká výčka. Áno, viem. Ja som... Ide zóna, hej? Pre info. Prečo mám zas málo, ne? Lebo si zle skočil. Však som dobre skočil, ide do materi. Koko, však som si pod seba dával tieto, ne? No, to môžem použiť aj túto, no. Zrovna. Dobre, čo? Ja stihnem. Kúkej, tu je aký frajer, on stihne. Ďaleko. A ešte do nedávna si mal čas, chápeš? A ja mám času kopeče. Jak púť. Čiže kde je zóna? Ďaleko. Dobre, ale tá červená myslím, pohodička. Salam. Blízko. Noršie bude, že nejaký oni magori budú, ale... Ježiš, a to musí ísť cez tie kopce? To je blbosť, ja idem tady to. A pravda, tam ich bude. Podľa tej čary ja idem, sa snažím. A dobre, ukecal si ma. Môžem. Ale keby som našiel v tých domoch niečo, vieš, že nejakú onu, čo ma vystreli. No, toto môžeš používať, ale to keď spadneš z veľkej výšky vozíky, asi neviem. Keď spadneš z veľkej výšky, to zase ti to zoberie a už zomreš. Ty kam si išiel? Ešte lutovať si išiel? Však idem hľadať, hovorím. Tam bolo niečo fialové na hlavu. A ešte furne si v zóne, veď o tom. Skar! Čo ti chýbe? Ja mám oči jak oro, bracho. Máš oči jak oro, bracho. Toto nestíhame. Ty nie, ja by som stihol, ale ešte si idem tu pozrieť. Prečo nemôžem byť zárovno so zónou, kurník?
Jak nemôžeš byť zarovno so zónou? Utekať zarovno so zónou by som mal. Á, lebo zóna je stále rýchlejšia ako ty. Čo ja som ti hovoril, že nemáš čas. A keby som mal ten energy, tak by som bol ne. Tak i tak by si tak išiel. Nemám materiál, tak nech idú do piče im povedz. Keď nemám materiál. Ešte aj fúka a prší. Nie. Á, ja to ešte snad cíhnem. Som v Chile. A vidím dvoch ľudí. Poď pri mne, prosím ťa. Potrebujem ale nejaký... Ale však... Ty si ďaleko. Však ale poď, zistil som. A mám tu týpka. On má radšej týpka, ty kokos, než oné. Teda to tu. Však ja sa snažím ako... A už strieľa po mne. A kde je Wiggly? Hore! Ide k tebe. Tu je Wiggly. Kde si? A už ide. Hore! Padám. Hore, typek, hej. Pomôž mu. Kde? A tam je. O, díky. Povedz, hore, ma strelilo, ne? Prosím ťa, buď konkrétnejší. Kokos dojde do zóny, on ide strieľať. Ne, ja by počkal pod skalou. On prvom rade by ťa nevidel. Jedna vec, druhom rade by si mi pomohol. A bolo by sme vzali sám šery 09, dobre strčili samopál do magíry a roztrhali ju až po hlavu. Ale že ja som bol knutý, ja som nemohol nič robiť, som sa mohol plaziť akurát. Načete sa tu smejú, že ja zemrem, ja zomrem. Však bodaj mi ne, ty kokos. Dobre, pustím ti profesionála, nekválne. Dávaj si ich na oči. A ten telefon nedrží ak hore, mamo. Dobre, dobre, no. Čau, Braško. Staj, rúbis. Neviem, a budem, kľúčky. Ideme vykyliť. No som zvedavý. Kiko ešte tu? S otcom sa nedá hrať, že? Dá sa. Budeme smiešné veci rozprávať. Len ale, zostal bol v zóne a ja sám som vyklad. Hore, hore, týpek, akože, čo si mám, že? Hore, týpek, hore, hore, hore. Ježiš, už prestáň, lebo ti... Mohli by vymysleť emoji, fakač. No, vymysleť, už pridať. No kam ideme? Jež kam? Poďme sem. Tá dobro. Tam si sa nerad padám, lebo to je shit, ale... Tak daj ti niečo. No však už padáme, tu už si označil. Dobre. To sú kontenery a tam sa ide až dole a to nie je dobré. Tak poďme sem vedľa. Určite do tomáto nejdem. To radšej kontenery. Koľko, prečo tak skoro dávate padák? To samo mi dalo. Veľa aj mne. Neznáš, keď mi dáva tak skoro padáky. Padáky, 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 padáky. Idú sem nejakí typci. Vidíš? Jasné. Kde? Nie, ja som toto udal. Idú sem taký typci, ja neviem. Neviem, ale ja nemám ani jednu zbraň, kokos. Ja mám veľkú konicu, ale nikoho nevidno. Oli, ty si hore? Mhm. Te zabijem, halo. Ja nemám ani jednu zbraň. Stáva sa. Ďakujem za bakovnicu, si mi nechal.
Fuck my life. Nemáš žiadnu zbraň, tak poď sem. Máš aspoň brokovnicu. Mám, brokovnicu mám, jedno. Tak ja mám iba M-ku a bandáže, to ja M-ku ti nedám, dobre. Svoju. Za to tu nerad padám, to sa nič ani nedá nájsť, vole. Dobre, bože, jak som sa zľakol. Pokaz, tunel. Kokos, tu fajn nič není. Ja som retard, prečo som to sem dal? Mám makáčku, keď chceš. Dva? Koľko máš? Počkaj, tak ja ti niečo dám. Nie, ja mám dosť dobre. Dá, bez si. Čo? Bez mi to. A však ja mám brokovnicu, to tu. Same sivé zbranie mám, ty kokos. Ja mám aj modrú, aj fialovú. No ja mám hovno. Ale to brokovnica tá, vieš. Veľmi nepomôže na ďalku. Dobre, ja idem sem dole týmto debilným stromom, dobre? Ty ješ tam, kde není zóna, vieš o tom. Dobre. Nazbieram drevo. Idem sem, si ja aj zbraň. Vieš. Ježiš, ty typek. Bacha, tipci dvaja, čurak. A však ty si išiel úplne do druhej strany, jak ja. Poď sem, poď sem, poď sem. Poď sem. Tak idem. A ten, aha, Kiko. Kiko píše, že ty je. Idú oproti tebe. Dobre. Do zóny, rozmýšľajú. A kde sú? Dole, išli sem. Tu sú. No. Ideme do nich? No poď, ideme. Mami. Pach si dávaj. Nechaj mi nejaké zbranie, please. Tam toho druhého si vylutuj. To mi nechaj. Dobre. Tam toho druhého si vylutuj, ti vravím. Ježiš, doričiš nebe, daj mi do toho zóne náboje. Máš do toho náboje? Do čoho? Do tej snipy. Ty máš už 2 killy, tak buď ticho. No, a však ty, keď si meškal, tá nemáš, no. Nechcem M-ku. Ja nemám ani jednu dobrú zbraň, iba tú zelenú kresu. Už máš miesť do zóny? Áno. Koľko máš materiálu? 54. Mhm. Takže musím tento strom zničiť. Poď sem. Hej. Tý strom zničiť. Ja. Ďakujem. Au, tak ma bolí oko. Au, čoho. Dobre, dáme tiltiť ďalšiu hru. Prečo? To dajú, jak dlho prežijem. Tá buď čet si to pýta. Broka, ale ne za tú. Zlatú? Máš do brokovnice nejaké náboje? Aj. Tak dáš, prosím. Dík. Poď sem. Do broka? Áno. Počieš, silba. No nie, ale v zóne, a vieš, všetci sú v zóne. Dobre. Tam je, vidíš ich? No nie, si ide zlova, ty vole. Tam je hore. Ja som skočil dole, dobre. Idem naspäť. Inú pozíčnú, ne? Kde je? Tam je. Tam je. Až povedz, že som trafil. Ne? Ja, asi nie. Trafil. Trafil som. Z tomu to zobralo.
gdje je, kto je? Gori si, gori si. Nie, ste spadli. Dostal. No, máš nejaký bad hit, alebo niečo? Nie. Gori si. A ty by si... No však... Ako nechod tam vôbec, idú sem. Oni majú tie rieta, bacha, bacha. Nie. To čo je za zbraň? Storiky. Malý, oné, malý, oné. To bolo. Skar s tlmičom malý. Mm-mm. Toto nebol Skar, toto streľalo ole jak Martin. Aha. 5,90, pekne. Koľko? 5,90. To je zbraň. Ne. Sa som rozmýšľal, že čo tak rýchlo stredali, vole. Takže teraz do Tiltit. Áno. Ja neviem, že mám to hlúť. Tiltit je boží. No, Tiltit je smrteľný. Na zdravie! Na fejky nehovorím na zdravie. A toto nebol fake, to bol ten album. Neviem, pozeral som kikový link. Dobre, no. Filtet. Teraz zaschal by som ti vyskočil niekde inde. Toto bude rýchle, počítajme si, že to bude rýchle. Tak to vás rýchlo zabilo, to je moca. To je proste tiltet. Tak, tam ja bol challenge, že máš zabiť 5, ja som tam skočil asi 5-krát, 6-krát, 7-krát a až potom som to dal. Ha! A tak po kúskoch, vieš, zabiješ jedného, dvoch, to sa podarí. Buď to inak sa nedá. No, ale zase skoro otvoril padak. Nechápem tomu, čo tak skoro otvára furt padak. Rip? Hej. Skočili sme do filtry tam a ja som rip. Aj si, aj teba tam je. Aj 5 minút neprešlo. Čo 5 minút? 3 minúty. Kámo, vieš čo? Ja že... keď hodím granát, aby ťa nezabil, no dostal som hlavu. Tak radšej do tým pôjde neskačeme. Ja ti posielam link. Pošli link ešte raz, pošli link ešte raz. Ja ti posielam link do súkromného čitu. Jaký link to chceš? Na môj YouTube. Kikiriki, na kúru chceš link, či čo? No, samozrejme, že dostanem ban. Ja to Vigimu, Vigi ho chcondil. Vigimu, Vigi ti nevie poslať link. Ale poslal som ti jak súkromnú správu, už dvakrát. Poslal mi súkromnú správu dvakrát. Ešte raz mu to máš poslať. 5 krát, 6 krát, 7 krát, 8 krát, 9 krát. Už sa to nedá ani doručiť. Ukazuje, keď antény je tam zapnutý a oni, kikiriki je tu. A neber mi všetkých zájete, tak. Chcem dostali. Chcem dostali toto. Vedľa. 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 Netrubuš! Zubata! Ja nikdy nezostanem zubata, ja mám horúcu krv! No teraz tak, kam? Ja tu. Teraz kam? Ne, do Tilty, do určite, že nie. Nevlastne, trošku tam, áno. Tam nie je dobre už. Tam takedy bolo perfektne, ale už tam nie je dobre. Tak kam, ty kokos? Daj niečo ty.
niečo. Poďme sem. Sem. Poďte na koniec. Od nás. Od nás. Šibety. Na ten kopec. Šibety. Dobrý on ju urobil ťaň zo zadu. Veľmi šikovný. Ja tu budem prvý. Ide tu týpek, hej? Čo? Do kolečka. Ide tu týpek. Ale iba jeden. Nechaj mi to zbranie. On není, nebudeš prvý, lebo on na to... Oneho. Počkaj, máme tam oneho. Je tam týpek, hej? Toto by ste mali ísť, my bantáci. Ale však on tam je. Ale mal. Á, tam sa blízka. A nevidíš to modré? What the fuck? Daj tu. Idem sem. A ty kam si išiel? Tak, ide sem však, hráte spolu, ty koko. A dobre, však zbraň som si išiel nazbierať, ne, ale vrátim sa. Ale my ste mali ísť do domu a rýchlo one. On tam bol sám. On by tam nešiel. Však je tu sám. On je stále v dome sám. Dvaja boli, dvaja skočili, ja som videl. Iba sám tu je. Jeden bol iba blízko. Jeden je v dome sám. Odmah tam niečo bude určite. Ty kuku. Tam náš. Ticho. Teraz sa vystrelovať. Kto na druhý? Kde si? Idem ku tebe. Pozri na mapu, ja kde to hovorím? Tuto dostaneš pupa a bude. Vykašli sa na brokovní. Najlepšie sú. Jasné. Áno, sú. Nemáš ani jeden samopal, ty kokos. Mám. Ani ja. Uchom, že streľa. Vytreľa. Ja s košíkom tu šiel. Počkaj. Si dobrý, počkaj. No, ale. Tak nastup. No chodí, utekaj. Ale ma nepustí. Prečo na ňom stojíš? To je zakázané. Hej, zakázané. Všetko zakázané. Prečo nábojíš, ak rozmýšľaj. Stojte. Na čo? Tak viete, do zóny. Díky za dobré, kámo. Chod do zóny. Nejste ďalej idem. Po zóny. A ty ideš na rovno. Baráky, sú baráky. Ja viem, lebo tu sú baráky. No chod, ty koko. Nemáže tlačiť, ty koko. No poď, ideme. Ty dobre vyzerá, ty vôbec. Tak sa dobre odparkoval. Tak to bol. Ale on je rýchlejší, to je preto, je to takto, je to takto, pred nami v tých domoch. Že má stále. No, vyšší level je. Dole. Zase to vymeníš. Ty je Ađe zabavčo. Nenabej tím ho, ty vole. Vidíš ho? Nie. Tu hneď, predo mnou, v tých domčekoch. A teraz ja v tom. Zajáme. Brokovnice si daj do prdele a samopoľa. Prečo si dal, ajce? Nechaj ma, ja hrám, čiť. Kde si? Ja tu. Na Slovensku. Za chvíľ poješ, čiť, do Haja. Tam, no, vnútri. Kde je tu? Označil ti červený, ne, nevidíš? A idem už. A nechoď, to oni sú v dome, takže ja tam pôjdem s brokovnicou, keď mám len brokovnicu. Tam, ja tam nejdem, víš to. Tam tiež. Je? Dvaja. Ona, počkaj, potrem. Potrem. Počkaj, však tu mám zbranie. Máš už? Už idú. Idú. Taký mám tak, že to není pravda. Oni to teraz vidia, že je on... Bacha. Víš to? Chod dole. Tak, keď padneš, konec. Bacha, idú sem. Nie, dvaja. Choď. Raz nemáš okuliare. Najed sa. Vyčistiť zuby. Nemohli by sme si niekedy zahrať Vyglekali? Mohli však, pripoj sa kľudne.
Jako, nema, nema si... problema. Što bismo si jebali zaraz? Znači, ne možemo zaraz polu. S njim. Kim? S Kikom. Však dneska sa pýtal, že na oni. Však čo je, mám no. Tak? Čo dneska ste mohli už dávno. Však Kiki, však sme ti hovorili, aby si si dal oné, prihlášku. Že pošli žiadosť mne, alebo jemu, ale máš. No. Na mobile niekedy. No to zase to budeme riešiť, ak dneska ty, si... Ty môžeš hrať aj na mobile, ak chceš. Ale no, tak tá, ale to pošli onému, Vigi mu radšej prihlášku. Si zistí dopredu, jak sa predávajú friendovia a jak sa napája ku hre. Pokoz, ešte... Ešte mi to zobere! Ja tu stlačím a on mi to zobere. A zajtra budeme fulka, bo aj Aďo príde. No daj dačo ty. Niečo také, aby sme vyhrali. Niečo také, kde je dobrý ľud. Dobre ľud, ľud, ale niečo aj také, kde je oné. Dobre, to je dobre, že vieš, jak sa pridávajú. Ne, no označ, čo si. Čo máš? Salty Springs. Dobre, no, keď si tak odvážny. Jasné, že som. Ty mi dodávaš odvahu. Ty, že umieram, nie? Alebo že ti stále utekám. Ale máš na výber, chápeš. Jeden tým tam padá. Kurník. Slyšieš? Dobre, idem tuto ďalej. No ja tiež. A ty ideš z opačnej strany. Super. Nie! Chápeš? Môžem byť taký iný? Že idem, vidím modrú. Snajperku. Však som zobral. Idem ju zobrať a ju preskočím. OK. Kade sú? Tak treba, však jasné. Tu nič není? Máš, tak preto. Ježiš, to je zase tá zóna, kde sa... Snajperku mám, dobre. Idem za Vigim. No aj pozor, hej, lebo v meste je rušno. Však, ale teraz mám snajperku. Ja tuto neviem vyskočiť, kurník, musím sem. Ja len musím si spraviť schody. Kurník. No. Čo no? Či zomral? Nemám materiál. Kurník, jedný schody som oné zobral, nemám materiál. Dobre, idem za tebou. Je tam týpek, hej? Kde? Blízko pri tebe. Už beží cez mesto. Mhm. A ja som dobrý, ako? Tam, kde sa stredajú vo veľkom. A ja som za tebou. Ty si predo mnou. Kde sa stredajú vo veľkom? Však v meste. A idem k tebe, to je jedno. To neviem, či dojdeš, bo ja idem do fajtu. Počkaj. Nechoď do fajtu, musíme vyhrať. Idem, idem. Už som pri tebe. No, kde je fajt? Ta tu. Ja
To si dorazil? Jedného. A to druhého, ne? Zatiaľ ne. Už hej. Ale ešte je tu je. Není tu. Ušiel. Však tu bol. Čo sa, zľakol ty vole? Ešte možno tam bude. Naboje do čoho? Pod dnu? Do čoho? Ktorá je zelená alebo fialová je lepšia? Stajte. Fialová. Do čoho chceš naboje? Do samopalu. Do ktorého? Hen? Na. Poď. Na. Díky. Bol dobre. Tu ešte jeden. Aha, už asi zomrel. Že bol tu Ragnarok. To ten taký, s ušami. Som rád jeden. Zelená je lepšia než modrá, ne? Nie. Aha, dobre, idem s tým teda. No, kde si? Nevidím, ale... Pozerám, že či nevidím kamaráta Ragnaroka. Choďte proti slave po jej groundy? Ne, to mňa vôbec ako nebaví. Ale mám 2 kily. Neviem ďalej. Dobre, kde si? Však ale pomohol som ti. No. Musíš uznať. A s shiftom by si mohol behať. Však tak, behám. Keď ideme... Vidíš, ako utekám rýchlo? To je nebezpečné. Materiál nemám, mal by som si nabrať materiál. Už tak to bol. Som rádi jedný. Op. Skočil som dole, hej. Nie, že sa zabiješ. Aj tam hore si bol? Nie, lebo tam sú schody a viem, že tam takto bol iný. Takže sa to neoplatí. Milex východňar a severovýchodňar. Môže buď? Kde si teraz? Ježišmaria. Zase až tam. Nedostupný. Kvorník. Počkej, potrebujem schody, ale jak si prepnem na one? Prepneš na čo? Na drevo. So zľavým tlačidlom mieši. Ne, to prejde. To mi, mám to na tehlách, ja myslím tak, na drevo. Lebo, no na drevo. No to ty si si to pokázal, keď si si dal na ľavé dačo. Lebo so s tým sa prepína materiál. Že nie, veď to mám tak, jak som mal. No s ľavým tlačidlom myši. Áno, vidím, ty ma nechápeš. Ukazuje mi ale one tehly a toto. No. A ja nechcem nič. Ježiš, choď von. Keď stlačíš... Kvečko. Nie, sorry, práve, nie ľave. Kvečko stlač. Nice kill na ďalku, jak nič. Ježiš. Ešte jeden. To mám schody a minus stenu. 105. Tam som si dal... Ale materiál, ty ma nechápeš. To musíš rozbiť, aby si mal materiál. Spravím tlačítko myšky. Ale keď máš... Jak sa dostanem na toto drevo, ty dili? Na to drevo sa neviem dostať. Ty ešte furt tam? Domy a potom si vieš postaviť. Ičko, M-ko. Vidíš to? Vidíš to? Jak zlezem z kopca, ty kokos? Zás musím ísť dookola, ne? Jak jebnutý. Rip. No, ukáž svoje, čo tu robíš. Nič, nemám materiál. Neviem, kde si ani... Mŕtvy. Mŕtvy? No. Mhm. Super.
vieš potešiť teda. Tak keď chodíš do kolečka? Kto ťa zabil? Však ale nečakáš na mňa! Nie, to ty nejdeš so mnou, nie, ale čakám na teba. Chodte 30 krát ty opäť. Si počul? Čo? Ja máme ísť 30 krát tilted. 30 krát čo? Tilted. Čo to je? Vidíš, stále power. Mi to svieti na tehlách teraz. Nechápem prečo. Tam je. No, toho som hľadal, presne. Ešte si nedohodí granáty. Ide ku tebe. Kurníka, ono mi, vidíš, teraz mi to presne natiehli, samé. A kikiriki, ty už prestaň s tými komentármi. Tricakrát titlet. Ti dám titlet. Aaaa, otvorila sa mi oni. Thank you. Ide spáť, poď si ešte zahrať. Ale ráno bude stávať, kamarát. Volá, volá. Pizda. Je to, čo som otvoril, no? Poď tu nejakú. Ale vyhrať! Hoďa, hoďa! Ideme do toho. Ideme do toho. Ideme čau, do Kiku. Čau, čau, čau. Toto posledná musím ísť spať, lebo zajtra idem do školy. Musím do školy. Pohoda. Aj zajtra deň. Čau, kikiriki. Ježiš, už ma s tým... kde si? Tu si? Nie som. No to fakt, kde si? Á, tak. Ja netrafíš ma, zase netrafíš ma zo snajbou. Nie, vôbec. Á, dobro. Kde? Sem? Ale nie. Ale nie, aby som nesel ísť do školy. Sem. Čo ide bolen? A ty chodíš do školy? Ale... Nie. Tak to je to najlepšie na tom. Že ja môžem si pospinkať pekne. No. Skočil si? Prečo stojíš? Aha, nie, si sa sekol. No. A ty sa mi stále zvykne sekať. Ako sekačka. Tuš. Ja sa nestihnem, Bráško. Ja sa nedorazím. Ale dorazím. Ježiš, to je to debil na ono, vyskáčeš. Shit. Si chorý, Kiko? Máme autičko, poď potom odideme za autičkom, dobre? Pán auto takto? Nevieš? Nevidel. To nie, alebo nevieš? Ja nevidel som nikoho zatiaľ. Kde si? Poď sem. Tu. Shit. Ale! Kde sa? Ja ťa zabijem! Taký mantel. Tipci!
Zadu, gdje, skad je? Ma tu su. Oma broku! Doriči. Tu je vedla mňa, to je vedla mňa. Pozor, ide zo zadu. Ježiš! Dáme ešte jedno. Vyslal som to dobre. Čau, Marek. Jedného. Hej, ešte furt to hrajem, Marek. Ešte furt. To máš 12, čo ja mám 11 kikiriky. Ale on nejde do školy. Do. Kiki. Prečo nejde do školy, že máme 12 rokov, musí do školy. No, tak napísal, že on si môže tiež pospať, jak ja. Kde? Ja som hovoril, že ja si môžem pospať a on, že aj ja. Už ide zase stream. Taký páď. Nie. Zas mi nejde. Tati! Už nejde. Už taký sprostý internet. A mne to zaplo. Tebe? Ej, nie, nie, zase Samuel. Nejde, zase to internet. Zase točí ten klub na streame. To nejde. No teraz hrám sám. No tak to urobí lokáci. Dobre, streamu žiadne vypni. Ďakujem vám všetci za stream, lebo sú tu nejaké problémy. Díky moc, majte sa všetci pekne a ďakujeme za všetko. Za pozeranie, za followy a tak ďalej. Zajtra sa vidíme, čau.